Veríme, že po letných prázdninách ste oddychnutí, plní energie do ďalších dní, no a taktiež dúfame, že poprázdninové trio vás opäť zaujíma. Vítajte pri jeho sledovaní. Vítajte ešte raz, určite vás zaujíma, ale ja musím podotknúť, že zaujíme najmä dievčatá, podľa mňa teda, pretože ak vy, baby, máte rady make-up, tak dnešné trio bude práve o make-upe. Dovolte mi, aby som privítala našu hostku Zuzanu Krempasku. Zuzi, ahoj. Ahojte. Je nám veľkou cťou, že si prijala naše pozvanie, pretože Zuzana prichádza ku nám až z Londýna. Zuzi, povedz, ako si sa dostala vlastne do Londýna? Tak ja som sa vlastne dostala do Londýna pred 5 rokmi a veľmi sa mi tam páči. Začala som robiť v malej kafetérii a vlastne stále som chcela robiť make-up, takže vlastne som išla na London Fashion College a vlastne odtedy robím make-up. Tak kedy ho spravím zadarmo, keď je treba, väčšinou je to ale platené a vlastne tak sa mi to tam nejak zapáčilo, tak som tam zostala. Bolo ťažké sa dostať práve na takú školu, ktorá sa venuje make-upu? Tak konkurencia je tam veľmi veľká, lebo je tam vlastne, ľudia sú tam z každého kúta sveta, veľmi talentovaní, takže tam je to vlastne úplná tlačenica jeden cez druhého a bolo to ťažké, boli tam nejaké intervia, ale v podstate tá škola je o tom, že kto si koľko zaplatí. Takže vlastne ako všade by som povedala. K tej škole sa ešte vrátime, pretože študovať niečo podobné ešte budeš aj naďalej. Ale mňa by zaujímali tie začiatky. Ja sám som Londýn navštívil niekoľkokrát. To mesto je podľa mňa úžasné, skutočná svetová metropola. A mladé dievčatko zo Slovenska sa vyberie plniť si svoj sen do veľkého mesta. Spomínala si, že si začala robiť v kafetérii. Áno. Ako to potom celé nasledovalo ďalej? Ako si sa dostala k tomu, čo momentálne robíš? Takže vlastne ja som prišla normálne do školy, vypýtala som si prospekty, vypýtala som si vlastne tie letáky, kadejaké tie propagačné presne tak, propagačné materiály a vlastne všetky tie ceníky, informovala som sa, ako sa tam dá dostať, musela som tam ísť na nejaké interview a vlastne potom už mi len prišlo, že tam teda som prijatá a začala som tam študovať. A popri tom, ako som študovala, som vlastne robila make-upy, lebo my máme vlastne takú svoju web stránku, kde sa stretávajú všetci hairstylisti, make-up artisti, fotografi, ktorí vlastne každý robia na tom svojom portfóliu a každý vlastne ako keby si pomáhal tým, že vlastne nejaký fotograf spraví casting call, prihlásia sa mu modelky, vizážisti a spravíme spoločný photoshoot, z toho majú všetci fotografie a s tým sa vlastne človek posúva ďalej. Takže si študovala to, čo si chcela. Presne tak a popri tom som robila tieto všetky veci a popri tom sa zbierali kontakty a napríklad poviem takú situáciu, že keď som robila v kafetérii, tak som mala zákazníka, ktorému som denne robila kávu a zistila som, že je vlastne indický dizajner, čo robí vlastne večerné šaty a asi o pol roka na to ma zavolal na prehliadku do Nemecka, kde som išla líčiť jeho modelky. Čiže vlastne človek by sa vôbec nemal hanbiť za to, čo robí, pretože nikdy nevie, koho stretne. Veď to je prípad aj mnohých modeliek, ktoré presne prosto tak, nájdú úplne na ulici. Napríklad my sme robili jednu modelku, ktorá predtým takmer žiadne fotografie nemala a myslím, že do Maxima ju fotili, alebo niečo také. Potom vlastne, čo sme s ňou spravili, nejaký photoshoot, takže to presne ľudia prídu, spravia, nikdy neviete, do koho rúk sa to dostane a začne sa dariť. Myslíš si, že by si dosiahla aj takýto cieľ, možno, že aj tu u nás na Slovensku? Sú nejaké také tie príležitosti v tom Londýne určite asi väčšie? Určite väčšie a tak Slovensko je dosť malé na toto, aby som povedala, že sú tu dobrí vizážisti, ale je tu pár dobrých vizážistov, ktorí majú tie najlepšie vlastne ako keby fleky, že robia všetky tie časopisy módne a prehliadky a tých si držia, lebo o tých vedia, že sú dobrí. A tak sa mi zdá, podľa môjho názoru, že tu menej dávajú šancu mladým ľuďom, kdežto v Londýne, čo sa mi stalo v štúdiu, kde robíme, je nás tam hrozne veľa báb, ale stále prichádzajú noví ľudia, lebo stále dávajú šancu tým novým, stále ich chcú vidieť. Líši sa nejak taký ten make-up, ktorým vy líčite v Londýne od toho, akým líčia vizážisti možno na Slovensku? Práve, že veľmi sa nelíši ten make-up, všetko to ide podľa toho, aký má zákazník, ako by chcel vyzerať. či chce niečo tmavšie, či chce svetlejšie, čiže všetko to vlastne ide podľa toho zákazníka. Samozrejme, keď sú fotenia,
tak to záleží podľa témy, ktorou sa fotí, aké je tam oblečenie, aký je to štýl, či sa môže pridať niečo veľmi husté, veľké myhalnice alebo nejaké glitre, alebo ja neviem, čierny rúž na ústa a podobné veci. Čiže to všetko záleží od témy, ktorá sa líči. Ale tak v Londýne sú všetci Aziati, žltí, čierni, všetky rasové tieto kategórie, všetko tam je, takže podľa toho vlastne sa musí prispôsobiť make-up a na Slovensku si myslím, že keby bola nejaká černoška, tak je dosť ťažké zohnať jej ako vlastne tieň na make-up, lebo... Toto ma vždy veľmi zaujímalo, čo možno ľudia tmavšej pleti a líčenie práve pre takýchto ľudí. Ja si to neviem predstaviť, že ako to vlastne funguje a vyzerá, ako... Ja si to tiež neviem predstaviť. Ty si to tiež neviem predstaviť, ale vieš si predstaviť proste, aký oteň používaš ty, no, hej? Viem si to presne predstaviť, ale ako to vyzerá práve pri takýchto prípadoch? Tak treba tam nejaké iné techniky určite, no lebo vlastne ten tmavý make-up na tmavej pleti takmer vôbec nevynikne. Čiže keď je černoška a chce tmavé oči, tak je to úplne ako keď sa beložka svetlé tiene. Čiže na černošku by som skorej dávala nejaké glitre alebo možno nejaké svietiace farby, lebo takisto to vyzerá na biele pleti, keď je opálená, tak na nej veľmi pekne vynikne zlatá, slaborúžová a takéto. Čiže tá tmavá pleť sa podľa mňa zvýrazňuje tými svetlými odtieňmi. Ale samozrejme treba použiť dobrý podklad tmavý, ktorý zakrie nedostatky a podobné veci. Ale pri Aziatoch to isté. Šikmé oči, zase treba vedieť, ako tie oči namalovať, aby to nebolo úplne mimo. A toto ja som vždy obdivoval. Ja mám taký pocit, že keby niekto prišiel k nejakému vizážistovi, respektíve vždy, keď príde, sadne si do toho kresla pre to zrkadlo, tak oni, mám pocit, že už v tej chvíli vedia, že čo s tým človekom budú robiť. Je to tak, alebo je to možno aj častokrát pokus omyla, skúšate? Presne tak. U mňa nikdy to nie je tak, že sa na niekoho pozriem a presne viem. Ja skúšam, mixujem tie farby, skúšam ich vytieňovať, ako asi najlepšie by to vyzeralo. Naozaj, každé jedno moje fotenie, každá jedna klientka, ktorá si ku mne sadla a chcela nejaký make-up, ja som najprv skúsila, ako by to asi vyzeralo. Potom, dajme tomu, som sa spýtala, či chce viac, či chce menej, ale nikdy to nebolo, že sa pozerala, vedela som čo. Mala som, dajme tomu, nejakú víziu, ako by to asi mohlo vyzerať, ale samozrejme klienti chcú dakedy niečo iné, čo chceme my, takže sa musíte prispôsobiť. Zuzi, ty robíš make-up nielen na také každodenné líčenie, ale ako budú môcť aj naši diváci vidieť, podľa mňa to už je až umenie. Vôbec rozmýšľala si niekedy nad tým, že by si mohla robiť možno, že aj malovanie na papier a na plátno? Lebo to už sú normálne obrázky na tých tvárach. No, dakedy áno, dakedy sú. Tak ja som robila nejaké kreslenie, keď som bola malá, ale mňa také líčenie skorej baví, kde sa môžem veľmi vyžiť, až tak extravagantne. Čiže ja vlastne líčenie, ale malovanie na tvár je už naozaj s paletou farieb, so štecom, ktorú už vlastne akoby malujete na plátno. Takže mne sa takýto make-up páči. Mne sa páči extravagantný make-up, kde môžem fakt dať na čiernu pleť, môžem spraviť bielu pokožku, úplne taký divadelný, veľmi extravagantný make-up. No. Londýn je otvorený všetkým nápadom. Stretla si sa možno, že aj s tým, Adam, teraz ti trošku nahrám, že sa malujú aj chlapi? Presne tak. Malujú sa aj chlapi. Dávajú si čierny lak na nechty, čierne linky, špirály. Ja som mala kolegov, teda ešte aj mám chlapov. Takže paradoxne, možno, že ani neparadoxne, ale všetky ženy by skôr išli k tomu chlapovi sa namalovať. Prečo je to tak? Neviem, prečo je to tak, ale všetky naozaj klientky väčšinou pozerajú po tých chlapoch. Hovorí sa, že tí muži majú lepšie cítenie. Lepšiu estetickú... Začnem ťa malovať. Dobre. Ja som počul aj o pánskych make-upoch. Funguje to možno aj na západe nejako vo veľkom, alebo nie? Tak to je zase o tom zákazníkovi. No vlastne... Ja neviem, keď príde nejaký akože pár, muž a žena, tak samozrejme, že ten make-up by sa aspoň nejaký mal spraviť, aspoň nejaké takéto zretušovanie, kruhy pod očami, vyrážky a podobne, ale väčšinou tí chlapi to nechcú. Niektorí chlapi to nechcú, niektorí vyslovene si sadnú a pozerajú a toto ešte a tamto a pre mňa je to také neprirodzené. Akože ja to spravím, lebo to musím spraviť ako profesionál, ale keby bolo odo mňa, tak ja tomu chlapovi nedám vôbec nič. Adam, takže od dneska ťa učím natieracím make-up na tvár. A
A možno, že keby si poradila aj našim diváčkam, ktoré nás práve sledujú, ako je správne dať si dobrý make-up. Trpíš možno, že takou nejakou tou profesionálnou deformáciou? Tak v podstate dobrý make-up vyzerá super na dobrej pleti. Takže všetko, čo treba spraviť, je piť vodu, večer sa odlíčiť, nakrémovať si tvár, aby bola dobre hydratovaná, a keď je dobrý základ, tak je dobrý aj make-up. A naozaj, keď ja mám zákazničky so zlou pleťou, ja môžem čarovať, vymýšľať a to sa potom musí len zretušovať. Tomu sa nedá pomôcť. Čiže iba sa dobre starať o tú pleť, samozrejme nájsť dobrý tón make-upu, aby to nebolo samozrejme oranžové, hnedé, kadejaké. Dobre to rozotrieť, zvoliť dobrú farbu korektoru pod oči, aby to nevyzeralo, že je pod očami veľmi biele a pleť je veľmi tmavá. Púder na to dať. V podstate ja ako používam make-up, iba podklad, púder, vlastne tú lícenku a maskaru, lesk. To je vlastne asi všetko, lebo ja som sa kedysi malovala výrazne, ale tým, že to robím každý deň, tak už sa mi to nechce. Ja sa vyžijem na tých zákazníčkach a na seba naozaj len to základné. V Londýne plánuješ ešte zostať, opäť plánuješ študovať takúto vizáž, takže čo ťa čaká možno v tom najbližšom období? No tak vlastne mňa čaká ešte teraz štúdium ročné, to bude vlastne, lebo ja som si spravila na Fashion College prehliadkový, svadobný, proste beauty make-up. A teraz vlastne idem robiť presne tento divadelný make-up, kde budeme robiť škrabance, poranenia, keď vlastne tečie krv, presne také napríklad ako sú v Harry Potterovi, umelé nosy, tadejaké vlastne zosádry, masky a podobné, zostarenie rúk, kde treba napríklad spraviť vrásky, žily a podobné. Takže na to sa veľmi teším, lebo bude tam všetko, bude tam ako vlastne nejaká taká vizáž aj s parochňou a takéto veci. Takže možno ešte tvoje meno uvidíme aj v nejakých titulkoch nejakého filmu potom. No, možno, že Harry Potter 10. Možno. A možno, že keď nás prídeš opäť raz niekedy navštíviť, tak potom by sme to mohli spraviť a režirovať tak, že by si nás trošku zmenila. Tak na 58, aby som ja mala rokov a dám 85. Vyzerali by sme tak prirodzene, konečne, vieš. Zuzino, my ti držíme palce v každom prípade, aby sa ti naozaj darilo, aby si mala takú tú priamu líniu v ruke, aby sa ti darilo a vždy podaril make-up, ktorý budeš mať premyslený vopred. A samozrejme vy, milí televízni diváci, s vami sa pre tentokrát s Adamom lúčime. No a stále čakáme možno nejaké zaujímavé tipy na nejakú zaujímavú osobu, ktorú by sme mohli do nášho tria pozvať. Majte sa pekne. Dovidenia.